Čaute, zdravím vás Freezy u ďalšieho videa z Minecraftu Survival. Takže, dlho som teraz netočil, pretože som bol preč. Takže asi tak. A mám nové sluchadlá aj s novým mikrákom, takže ma možno ináč budete počuť, dúfam, že to bude iba lepšie. Takže, tu už som si urobil taký mostík. Dneska už určite, ako z popisku viete, budeme stavať záhradku. Nebudem ani timelapsovať, ani nič a to je všetko, čo na to potrebujeme. Takže by sme mohli začať, kompas netreba. Tak. To je ako ten začiatok. By som to takto mal, tak. Nič, nebudem ani timelapsovať, ani strihať. Takže dúfam, že vám to nevadí. A keď hej, tak sa nekoukejte. A hotovo. Takže, takto. Vidíte, to som si už aj posadil, aj kokabinci. A ináč som bol na hľadať tú púšť. A našiel som, lebo to už sú lime dye. Už si zasadil kaktusáky. O nie, je dorastnutý. Ja vám vyznačím, že tam tým smerom je end portal. Že tak. No. To tak bude. By to nejak vyzeralo. No. Tak to má byť stena. Bude také provizorné. No to nám rastú bramboráky a mrkvičky. Tak. Čože, ešte budeme mať málo. Tak. I'm jumping man. Si robíš srandu. No tak, ešte že tak. Tak. Nechcem sa zase spadnúť. Tak. Možno to aj bude stačiť, no. Aj tak sa mi to nepáči. Toľko veľa dreva. Však tak 40 sme spotrebovali na celý ten okruh. Aj. To nie je dobré. Nie je dobré. Dobre, a teraz by sme mohli skombinovať. Počkaj, to tu nemám. A už mám pripravené, čo budeme robiť v ďalšom diele. Takže, to je dobré. Dúfam, že akurát neotvorím tú čestku, v ktorom sú tie veci na ďalší diel. Dobre, neotvoril. Akácia. Oranžové drevo. Zo savany, samozrejme, tu som veľa ťažil v savane. No, som si povedal, že tak mi stačí. Tak ale tu nevidno jednu vec, ktorú tu má byť. Tak. Musí to byť 5 blokov. Od tamteho 1, 2, 5, až teraz to vyhovuje, dobre. Že až teraz to sedí. Tak. Čo to nejde? Tak. Zhora budú sklad, takže to je jedno úplne. Bo zhora to bude dosť osvetľovať. A v noci tu budú aj tak ešte poslezané toričky, takže ideme. Tak. Je to taká rýchlo stavba, viac menej. Ale mne sa páči to oranžové drevo. Potom mi napíšte, no. Keď niekto napíše, tak mi potom napíšte, či sa vám to oranžové drevo páči.
Samozrejme je tu nový biom od 1.7. Čo to nejde? Ty vole. Jasné. Ináč sa mi podarilo enchantnúť Shine Helmu. Ideme tak. Samozrejme. Tak. Ale znútra by to malo byť aspoň tak viac menej pekné. Akácia. Tak. No jasné. Tak. A ideme. Čože, čom to vynechal? Není mi úplne dobre, takže to je tak. Neviem, asi potom zase nebudem dlho točiť, lebo vidíte prečo sami. Asi tak. Dlho to ide a potom sa tu kiksne. Ne, moja akácia. Malo by to stačiť, nie na celé. Potom neviem, prečo by to nemalo stačiť. Však 2 staky, keď tam bolo... Aha, tam boli 2 staky. 2 staky. Čo to nešlo plentnúť? Dobre, pôjdeme sa vyspať. Takže asi tak. No, takže som späť. Niekto mi vošiel do izby. Takže nič. Si pospíme. Takže asi tak. Dúfam, že vás to až tak nenudí. A keď hej, to je iba taký oddychový. Polovicu, no. Akácia. Asi mi neviem všetko akáciu. Akácia. No, odtiaľto. Čomu mi to zase nejde? Niekoho zavijem. Chápete? Nech sa mi tam ísť teraz. Už 2 akácie. No hurá. Ne, že by mi to tam dozadu plentlo. To jak sa všade môže udrieť? Bloky. Nebudem to komentovať. Tak. Vyzerá to zatiaľ pekne, ešte keby bolo nejaké zelené drevo. Bolo by to krajšie. 35 akácie ešte. No tak mi neviem všetku savanu. Dáme ešte jedno a tamto tam hore už bude také iba pekné proste. Kaktusy, skla. Jasne, to musím ísť hore. Ty by si mi mal dať 2 staky 35, to mi mohlo stačiť. Mohlo. Takže asi tak. Dúfam, že to bude dosť aspoň dlhý diel. Lebo sa mi zdá, že to robím tak rýchlo. Až moc rýchlo. Takže asi tak. Tak. Poďme. Tak. Tak. Som rozmýšľal, že by som spravil nejaké špeciálne rohy, ale potom by to už došlo, že ja tu mám hrozne veľa rohov. No jasné.
No už som sa zase zľakol, že by to spadlo takde. Kam ide to? Neviem, asi mám nejaký dvojklik alebo čo. Tak sa to tuším volá. Poviem si to, keď tak prenastavím. Ne, tu to nemá byť. Ježiš. Tak. Poďme to tu spraviť. No jasné. Mám ešte akáciu. Teraz to budeme dlho, lebo tu je potom koniec, tak je to dobré. Tak, ťahaj. Tak. Nemôžeme to až tak čerpať, pretože ešte nemáme drevárnu. Vlastne som vám už aj prezradil, čo bude v ďalšom diele. Budeme stavať drevárnu. Teraz budú také možno dlhé diely, ale proste bude to fajn. Tak keď som aj tak spadol. Nechcem prejsť cez toto. Mi to dá ten soil, alebo čo to je. Som to soilol. No, 43 ešte, to by mohlo stačiť. Si robíš srandu. Jo. Tak. Ako fakt. Tak. Tak, môžem ťahať. A tak. Ale mám obavy, že toto nebude stačiť. Torče. To potom skopnu, jak to bude behať. Oakwood. A zas. Musí to nejak vyzerať. To není možný. Tu to bude trošku kličkovať, takže spomalíme. To určite bude málo na to posledné poschodie. Tak. Ja ešte tu jedna kľúčka. Tá je tu akurát teraz. Tak. Posledný blok. Mne to ako fakt nebude stačiť. Dosť toho mám málo. No dobre, toto potom dokončím. Už len teraz vymyslieť, ako to je toto. Oj, tak to bude málo. Ó, to je pekný. Tak. Že by som to takto tu na ako krížovnicu tu mixoval. Ale to bude festy pekne vyzerať. Že asi tak. Musíte uznať, vyzerá to pekne. Zajímavé, budú tam rohy. Ne, tady nemám silk touch. No to sa povie jumping.
Pol kapička. Šuptač. Nepoužívam ho veľmi, takže... Ty vole. Ako fakt. Teraz. Toto stojí to jumpnúš. To drevo je ľahké získať. Že asi tak. Musíme pokračovať na tam strane, kde sme začali. Pretože môžeme to potom spraviť opačne a už by to nebolo ono. Že asi tak. A potom to nebudeme mať čo opierať. No, čiže nám vypadol pekne. Tak. No jasné. Tak. Aha, to ešte aj tu. Tak. Tu sklo budem robiť hodne. Možno aj za kamerou. Ale tak, aby ste videli náčrt, ako to chcem mať. Takže... A musíte uznať, vyzerá to pekne. Vy ste nehovorili, že všetko robím za kamerou. Že asi tak. Dúfam, že sa mi to nebugne. Dobre, hop. No, pekne. Tak. No, posledné. Tak. Dobre, čiže si myslím, že tento riadok, keď dokončím, tak by to bolo tak na ukážku všetko. A dokončím to za kamerou. Moje obľúbené slovo. Sklo. Spadlo? Hej, spadlo. Musíte sa obetovať za sklo. Bez toho to nejde. Ešte aj zem bude ako tak z dreva. To tu si môžeme aj ukázať. Vidíte? To bude preč. A to sklo je pekné. Takže asi tak. Čo som tu dával? Tak. Jo, dám ešte jeden blok, no. Že sme skončili modrou. Kto má rád modrú, like. Kto má rád zelenú, like. Čo som to spravil? Jo. Dobre, že pre dnešné video by to bolo asi tak všetko. Dokončím tento pruh. Tak. No je to pekné, no. Čiže pre dnešné video by to bolo všetko. Tu sme zastavali záhradku, takže v dnešnom díle bude to už dokončené a začneme stavať drevárnu. No tak, hej, drevárnu. Takže čaute.